Ak nechceš skončiť s cvičením skôr ako skončí január, toto video je práve pre teba. Presne na tomto mieste sme skoro 2 roky pravidelne každý mesiac organizovali kurz, ktorý sme mali takmer vždy úplne naplnený. Učili sme základy tréningu s vlastnou váhou, stretching, mobilita, stabilita, core, aj základy výživy. Pre kurz sme vypracovali naše vlastné skripta a dokonca sme dávali aj vlastný certifikát. Žiaľ, počasie sme boli nútení, ale tento kurz prestať organizovať. Tuto Vaško ma presvedčil, aby sme jeden kurz na začiatku budúceho roka predsa urobili. Takže možnosť pre 12 ľudí, 10 pohybových a 3 výživové lekcie, 2 lektory, 1 výživová odborníčka. Vylepšili sme náš gym, vylepšili sme naše skriptá, takže už tu chýbaš iba ty. Celý kurz bude za bezkonkurenčnú cenu a bude sa konať iba jedenkrát v budúcom roku, na začiatku. Takže utekaj na našu stránku, aby si uchmatol svoje miesto.